Skupina Wagner, známa aj ako PMC Wagner, Private Military Company Wagner, je ruská polovojenská organizácia, ktorá pôsobí ako súkromná vojenská spoločnosť zložená zo žoldnierov. Je označovaná za de facto súkromnú armádu Jevgenia Prigožina, bývalého blízkeho spojenca ruského prezidenta Vladimira Putina. Napriek zákazu súkromných vojenských spoločností v Rusku skupina Wagner Group pôsobí nad rámec zákona a predpokladá sa, že má väzby na ruské ministerstvo obrany a vojenskú spravodajskú službu GRU. Hoci samotná skupina nie je ideologicky motivovaná, niektoré prvky v rámci skupiny Wagner sú spájané s neonacizmom a krajne pravicovým extrémizmom. Pôvod skupiny Wagner Group možno vystopovať až k jej zakladateľom Dmitrijovi Utkinovi, bývalému dôstojníkovi GRU, a Jevgeniovi Prigožinovi, podnikateľovi. Utkin, veterán prvej a druhej čečenskej vojny, založil skupinu v roku 2014. Predtým slúžil ako podplukovník a veliteľ brigády v 7. samostatnom oddiele Specnaz 2. samostatnej brigády, jednotke Specnaz GRU. Po odchode z armády Utkin nastúpil do súkromnej spoločnosti Moren Security Group, ktorú založili ruskí vojenskí veteráni. V roku 2013 sa Utkin podieľal na založení spoločnosti Slavonik Core so sídlom v Hongkongu, ktorá počas občianskej vojny v Sýrii najímala dodávateľov na bezpečnostné a ochranné misie na ropných poliach a ropovodoch. Misia Slavonik Core sa skončila neúspechom a niektorých jej členov zatkla Ruská federálna bezpečnostná služba za nelegálnu žoldnierskú činnosť. Presný pôvod názvu Wagner zostáva neznámy, hoci niektoré zdroje tvrdia, že je odvodený od Utkinovho volacieho znaku, ktorý si zvolil kvôli údajnému obdivu k nemeckému skladateľovi Richardovi Wagnerovi a jeho náklonnosti k Tretej ríši. To viedlo k špekuláciám o Utkinových ideologických sklonoch, ktoré naznačujú asociácie s neonacistami. Stojí však za zmienku, že členovia Wagnerovej skupiny označili Utkina za rodnovera, praktizujúceho slovanskú rodnú vieru. Hoci je skupina Wagner spájaná s krajne pravicovými extrémistickými prvkami, ide predovšetkým o sieť žoldnierov napojených na ruskú štátnu bezpečnosť. Skupina bola zapojená do rôznych konfliktov po celom svete vrátane vojny v Donbase na Ukrajine, občianskych vojen v Sýrii, Líbii, Stredoafrickej republike a Mali. Zmluvní partneri spoločnosti Wagner boli obvinení zo spáchania vojnových zločinov vrátane vrážd, mučenia, znásilňovania, lúpeží a mučenia obvinených dezertérov. Skupina Wagner Group sa výrazne zviditeľnila počas ruskej invázie na Ukrajinu, počas ktorej verbovala väzňov z ruských väzníc do frontových bojov. Do konca roka 2022 sa sila skupiny výrazne zvýšila. Odhaduje sa, že počet jej zmluvných členov sa pohybuje medzi 20 000 a 50 000. V roku 2023 Rusko udelilo štatút bojových veteránov Wagnerovým kontraktorom, ktorí sa zúčastnili na invázii. Jevgenij Prigožin, ktorý bol dlho podozrievaný z väzieb na Wagnera, v septembri 2022 verejne priznal, že skupinu spolu zakladal. Kritizoval ruské ministerstvo obrany za jeho postup vo vojne proti Ukrajine. V júni 2023 Prigožin spustil ozbrojené povstanie a obvinil ruskú armádu zo zabíjania Wagnerových vojakov. Wagnerové jednotky sa stiahli z Ukrajiny a obsadili mesto Rostov-na-Don, zatiaľ čo ďalší wagnerovský konvoj smeroval k Moskve. Povstanie bolo zastavené, keď dohodu sprostredkoval bieloruský prezident Alexander Lukašenko. Vedenie skupiny Wagner Group prešlo časom zmenami. Dmitrij Utkin, ktorý bol pôvodne označený za vodcu, skupinu opustil alebo bol pravdepodobne zabitý, čo viedlo k vymenovaniu plukovníka Konstantina Pikalova za nového vodcu. Pikalov slúžil ako vojenský dôstojník v experimentálnej jednotke a neskôr sa zúčastnil na vojenských operáciách na Ukrajine a v Sýrii. Bol tiež spojený s prokremelskou stranou Spravodlivé Rusko. Jevgenij Prigožin, často označovaný za Putinovho šéf-kuchára, pretože v jeho cateringových podnikoch sa konajú večere, na ktorých sa zúčastňuje Putin a zahraniční hodnostári, bol napojený na skupinu Wagner Group. Bol obvinený z toho, že je hlavným financovateľom a vlastníkom tejto organizácie. Prigožin až do svojho priznania v roku 2022 popieral akékoľvek spojenie s Wagnerom. Rusko existenciu skupiny Wagner oficiálne popiera a ruská vláda využíva túto skupinu na hodnoverné popieranie, pričom skrýva skutočné obete a finančné náklady svojich zahraničných intervencií.
Činnosť skupiny vyvolala obavy z porušovania ľudských práv a využívania žoldnierov na presadzovanie ruských záujmov. Wagnerova skupina naďalej pôsobí v rôznych konfliktoch a predstavuje významnú výzvu pre medzinárodnú bezpečnosť a stabilitu. Organizačná štruktúra a rozšírenie. Skupina Wagner Group, ktorá bola pôvodne založená v roku 2014, zaznamenala v priebehu rokov rýchly nárast počtu zamestnancov. Začiatkom roka 2016 mala približne 1000 zamestnancov, pričom do augusta 2017 sa ich počet zvýšil na 5000 a do decembra toho istého roka na 6000. Organizácia sa údajne zaregistrovala v Argentíne a zriadila pobočky v Petrohrade a Hongkongu. V novembri 2022 skupina Wagner Group slávnostne otvorila svoje nové sídlo a technologické centrum PMC Wagner Center v ruskom Petrohrade. Zloženie personálu skupiny Wagner Group bolo predmetom záujmu. V októbri 2017 Bezpečnostná služba Ukrajiny, SBU, tvrdila, že pre spoločnosť Wagner pracuje približne 40 ukrajinských občanov, pričom zvyšných 95% tvoria ruskí občania. Uvádzalo sa tiež, že spoločnosť zamestnávala osoby z iných krajín vrátane Arménov, Kazachov a Moldavcov. Z geografického hľadiska skupina Wagner Group rozšírila svoje aktivity aj mimo Ruska a Ukrajiny. V rokoch 2017 až 2019 vyslala dodávateľov do krajín, ako je Sudán, Stredoafrická republika, Madagaskar, Líbia a Mozambik. Do konca roka 2019 zriadila pobočky v 20 afrických krajinách vrátane Eswatini, Lesotha a Botswany. Správy naznačovali, že do marca 2021 sa skupina angažovala aj v Zimbabwe, Angole, Guinea-Bissau a možno aj v Konžskej demokratickej republike. Nepolapiteľná povaha skupiny Wagner. Jedným z charakteristických znakov Wagnerovej skupiny je jej zložitá a nepolapiteľná štruktúra. Podľa denníka Financial Times organizácia neexistuje ako jediný registrovaný subjekt, ale funguje skôr ako sieť vzájomne prepojených spoločností spojených so skupinou Concord Evgenia Prigožina. Medzi tieto spoločnosti patria Concord Management and Consulting a Concord Catering. Táto zložitá štruktúra údajne sťažuje západným vládam uvalenie obmedzení na činnosť skupiny. Na rozdiel od všeobecného presvedčenia investigatívny novinár David Patrikarakos s odvolaním sa na uniknuté dokumenty z dosie Center tvrdí, že skupina Wagner nie je pod kontrolou ruskej vojenskej spravodajskej služby GRU ani ministerstva obrany, ako sa všeobecne predpokladá. Namiesto toho ju údajne riadi výlučne Evgenij Prigožin, podnikateľ s úzkymi väzbami na ruskú vládu. Metódy náboru a výcviku. Skupina Wagner Group uskutočňuje nábor a výcvik svojich zamestnancov prostredníctvom dôkladného procesu. Noví členovia absolvujú výcvik v zariadení Molkino, ktoré sa nachádza neďaleko odľahlej dediny Molkin v Krasnodarskom kraji v Rusku. Kasárne na základni nie sú oficiálne spojené s ruským ministerstvom obrany a sú určené ako detský prázdninový tábor, ako sa uvádza v súdnych dokumentoch. Organizácia zodpovedná za nábor personálu pre skupinu Wagner nie je trvalo menovaná a má právnu adresu v blízkosti vojenského sídla Pavšino v Krasnogorsku, neďaleko Moskvy. Po príchode do výcvikového tábora majú regrúti zakázané používať sociálne médiá a iné internetové zdroje. Majú výslovne zakázané zdieľať akékoľvek informácie o svojom výcviku, mieste pobytu alebo operáciách na internete. Mobilné telefóny, tablety a iné komunikačné zariadenia sú zabavené a vrátené len v určitom čase so súhlasom veliteľa. Regrúti odovzdávajú svoje pasy a iné identifikačné doklady a sú im vydané bezmenné psie známky s osobnými číslami. Vo Wagnerovej skupine platí prísny kódex mlčanlivosti, pričom noví regrúti musia podpísať zmluvu na 10 rokov. Porušenie tejto dohody o mlčanlivosti dáva spoločnosti právo ukončiť zmluvu so zamestnancom bez nároku na odmenu. Podľa Bezpečnostnej služby Ukrajiny, SBU, ruskí vojenskí dôstojníci slúžia počas výcvikového procesu ako inštruktori cvičenia. Počas výcviku dostávajú PMC mesačnú odmenu vo výške $1100. Mzda Wagnerových PMC, zvyčajne riadnych ruských vojakov vo veku od 35 do 55 rokov vo výslužbe, sa pohybuje od 80 000 do 250 000 ruských rubľov mesačne, čo zodpovedá približne 667 až 2083 amerických dolárov. Niektoré zdroje dokonca uvádzajú, že plat môže dosiahnuť až 300 000 ruských rubľov, približne 2500 amerických dolárov.
Ideály a kontroverzie okolo skupiny Wagner. Skupina Wagner Group si pre svojich dodávateľov vypestovala špecifický étos a súbor zásad, ktoré sú známe ako Kódex cti spoločnosti Wagner. Kódex zdôrazňuje ochranu záujmov Ruska, dôležitosť zachovávania cti ruského vojaka a snahu o víťazstvo nad peňažnými úvahami. Tieto zásady odrážajú údajný záväzok skupiny bojovať z ideologických a vlasteneckých dôvodov. Zapojenie skupiny Wagner do rôznych konfliktov a jej metódy náboru však vyvolávajú obavy a kontroverzie. Počas vojny na Ukrajine ruská vláda údajne využívala skupinu Wagner Group na účely náboru. Mimovládna organizácia Meduza informovala. Jednotka Rusich. Jednotka Rusič, známa aj ako Task Force Rusich, je kontingent v rámci Wagnerovej skupiny, ktorý sa aktívne zúčastňuje konfliktu na východnej Ukrajine ako súčasť ruských separatistických síl. Táto jednotka, ktorú v roku 2014 založili Alexej Milčakov a Ján Petrovský, ktorí absolvovali polovojenský výcvikový program vedený ruskou cisárskou légiou, vzbudila pozornosť pre svoje extrémistické ideológie. Rusič sa označuje za krajne pravicovú extrémistickú alebo neonacistickú skupinu a v ich logu je viditeľne zobrazený slovanský hákový kríž. Obvinenia z vojnových zločinov spáchaných členmi tejto jednotky v súčasnosti vyšetruje ukrajinský generálny prokurátor a Medzinárodný trestný súd. Srbská jednotka. V rámci skupiny Wagner existuje srbská jednotka, ktorej údajne velil Davor Saviči, bývalý člen srbskej dobrovoľníckej gardy a jednotky špeciálnych operácií počas bosnianskej a kosovskej vojny. Saviči, známy pod volacím znakom Elvis, má za sebou búrlivú minulosť, keďže sa zúčastnil na rôznych konfliktoch. V júni 2017 bol v Sýrii zabitý člen srbskej jednotky a v decembri toho istého roku Bezpečnostná služba Ukrajiny SBU vydala zatýkače na 6 srbských príslušníkov PMC patriacich do skupiny Wagner vrátane Savičiča. Pozoruhodné je, že srbský prezident Aleksandar Vučić v januári 2023 kritizoval Wagnera za nábor srbských štátnych príslušníkov, ktorý je podľa srbského práva nezákonný. Nízkotarifná jednotka. Správy naznačujú, že Wagnerová skupina zahŕňa do svojich radov aj malú skupinu nórskych a škandinávskych občanov, známu ako jednotka Nýhegera. Táto jednotka, pomenovaná podľa draka v nórskej mytológii, si získala pozornosť vďaka spojeniu s nášivkami z Inzertígniou Nýhegera. O tejto jednotke je k dispozícii málo informácií, ale spomína sa, že Andrej Medvedev, ktorý utiekol z Ruska a hľadal útočisko u skupiny Concord, pôsobil v nórskom prápore PMC Wagner, známom ako Nidhogg. Záhadná povaha súkromnej vojenskej spoločnosti PMC Wagner Group a jej prepojenie na ruský štát sú už dlho predmetom diskusí a špekulácií. Zatiaľ čo niektorí sa domnievajú, že pôsobí nezávisle ako legitímna PMC, iní tvrdia, že slúži ako skrytá pobočka ruského ministerstva obrany, MO, ktorá v konečnom dôsledku podlieha ruskej vláde. Dôkazy o podpore ruského štátu. Mnohí ruskí a západní pozorovatelia vyslovili podozrenie o skutočnej povahe skupiny Wagner Group a tvrdili, že ju podporuje a kontroluje ruský štát. Tieto tvrdenia sú podložené viacerými dôkazmi. Poprvé, PMC má spoločné základne s ruskou armádou, čo poukazuje na úzke operačné prepojenie. Okrem toho skupinu Wagner Group prepravujú ruské vojenské lietadlá, čo ďalej naznačuje vzťah spolupráce. Okrem toho skupina využíva služby ruskej vojenskej zdravotnej starostlivosti, čo vyvoláva otázky o jej väzbách na štát. Okrem toho bolo zdokumentované, že ruská vláda poskytuje členom skupiny Wagner pasy, čo naznačuje určitú úroveň oficiálnej podpory. Tieto dôkazy silne naznačujú, že skupina Wagner Group je úzko prepojená s ruským štátnym aparátom. Aký je váš názor na obsah, ktorý poskytujem? Prosím, podielte sa o svoje komentáre a názory, ohodnote ho pomocou tlačidla like a ak vám vyhovuje, zvážte prihlásenie sa na odber pre pravidelné dostávanie podobného obsahu. Vaše názory a podpora sú pre mňa veľmi dôležité. Ďakujem.